Vitajte pri jazde osobným vlakom 2530 z Benešova u Prahy až do stanice Praha hlavní nádraží. Čaká nás teda pohodová jazda touto obľúbenou súpravou 471 City Elephant, ktorá už po tomto koridore preváža cestujúcich úctyhodných 20 rokov. A ja si úprimne myslím, že to nemusíme ďalej zdržovať a môžeme sa už pomaličky pohnúť z Benešova u Prahy na našu jazdu týmto osobáčikom až do Prahy cez nejaké staničky, konkrétne to budú Čerčany, Strančice, Říčany a potom už samozrejme Praha hlavní nádraží. Ešte by som možno mal spomenúť, že sa jedná o fiktívnu trať, pretože to není skrátka 1:1 trať z Benešova u Prahy až samozrejme do Prahy, chyba tak naozaj celkom do staníc, ale ja som tu vybral iba také ako najväčšie, pretože keby sme reálne hodinu mali toto natáčať, tak to by podľa mňa nebavilo ani vás. Bolo by to nie úplne také najlepšie, tak som sa rozhodol, že tu dám trošku menej staníc a proste to bude pre vás i pre mňa tak trošku zaujímavejšie. No a ešte tak trochu na úvod by sme si mohli aj predstaviť túto súpravu, s ktorou dneska ideme, ako už sme to trošku aj na začiatku spomenuli, ale môžeme si to tunak trošku tak podrobnejšie prebrať teraz. Takže na čele tunak máme tohto nádherného City Elephanta a samozrejme rady 471 a potom tunak máme za touto súpravou ešte jednu súpravu, ktorá je tiež samozrejme rady 471, ale je trošku iná ako táto, to si myslím, že ste si všetci všimli, lebo sa mi zdá, že tento náter sa volá Najbrd. Nie som si tom úplne istý, ale sa mi zdá, že je to tak. A tunak takto križujeme rieku Sázavu, ktorá má pomaly 230 metrov, takže sa môže radiť, si myslím, že za také trošku dlhšie riečky, alebo také trochu rieky, lebo toto nie je úplne taká malá riečka. Tam môžeme vidieť aj nejaké mesto, ktoré úplne neviem ani keby aké je, úplne to asi nebude podľa reality, ale to si myslím, že nám zasa až tak nemusí vadiť. A vlastne tu už takto prichádzame aj do Čerčan a samozrejme máme voľno, ako si tam môžete všimnúť, jak inak. A pochybujem, že takéto mrakodrapy majú Čerčany, ale proste tu Transport Feveru je to také, že proste keď postavíte nejaké mesto a proste doňho postavíte ako vlaky, MHDčku a tak proste sa mu začne trošku dariť a no, potom to skončí tak, ako to skončilo asi tunak. No, ešte by som možno mohol spomenúť, že naša súprava má 160 metrov, takže sa úplne neradím medzi také najkratšie súpravy. Naopak sa mi zdá, že až moc dlhá, ale no, až moc dlhá to úplne zasa neviem. Ale to si myslím, že úplne zasa až tak moc nemusíme riešiť a tunak samozrejme počkáme, kým si ľudia nastúpia a potom budeme pokračovať v našej jazde, čo sa stalo momentálne. Teraz sme zatvorili dvere a už odchádzame tu z Čerčan a naša ďalšia stanica, kde budeme zastavovať, sú Strančice. A ešte vlastne sa môžeme pozrieť aj dovnútra tohto City Elephanta a vlastne toto sa mi naozaj veľmi páči. Tento interiér sa mi zdá, že sa im naozaj veľmi podaril, ale ešte sa môžeme pozrieť aj tu do tohto prvého, čo má vlastne úplne rovnaký interiér, ale tak asi to úplne nevadí. Tak a ja si úprimne myslím, že môžeme cez túto súpravu vliezť do mašiny, ktorá nemá úplne taký najkrajší interiér, čo si budeme, ale si myslím, že to môže celkom stačiť. A tu už takto opúšťame Čerčany a naša ďalšia stanica, kde budeme samozrejme stať, sú Strančice, to už som aj hovoril, ale to sa mi zdá vôbec nevadí. Čo sa týka vlakov, ktoré budeme stretávať na našej jazde, tak taký najbližší by sme mali stretávať niekde tunak, takto ešte aj nejakú riečku tu nakrižujeme, neviem ako sa volá, môžete napísať do komentára. Ak tunak taká nejaká je, pretože som tu chcel dať nejakú riečku, ale pochybujem, že tu ak bude nejaká v realite a tunak takto sa stretávame s expresom do Českých Budějovic. Čauko! Je to vlastne takýto 5-vozový expres, samozrejme, že do Českých Budějovíc, na čele s 380, a tu takto stretávame sa s nejakým políčkom, ale no to si myslím, že môžeme tu zaliesť do mašiny a už vás, dámy a páni, vítam v Strančiciach. Naozaj tu tieto jazdy medzi zastávkami sú celkom krátke, ale to si myslím, že nám vôbec nevadí, aspoň nám táto cesta tak trošku rýchlejšie ujde a bude to pre vás i pre mňa tak možno trošku aj zaujímavejšie, že nebude táto jazda zasa až taká dlhá. A tu naozaj na nás čaká
celkom extrémne veľa ľudí. Je to celkom fakt dosť veľa. Ale to nám samozrejme nevadí, pretože my tu takto v Strančiciach zastavíme a nabereme ľudí a potom samozrejme budeme pokračovať ďalej v našej jazde. Čo sa týka vlastne tejto trate z Benešova u Prahy do Prahy, tak najprv tu jazdili pre týto City elefantmi plechači, vlastne lokomotíva rady 242 a teraz už sa na tomto koridore s plechačom sa mi zdá, že vôbec nestretnete a vlastne od roku 2000 tu jazdia takéto nádherné, celkom aj moderné City elefanty. Tak ale myslím si, že môžeme nasadnúť späť do mašiny a naša ďalšia stanica, kde budeme zastavovať, sú samozrejme Říčany. Schválne mi môžete napísať, aký youtuber býva v Říčanoch. Myslím si, že to všetci viete a taká zaujímavosť, alebo tak, tunak by sme mali niekde stretávať v týchto miestach aj vlastne osobáčik, čo jazdí vlastne Benešov u Prahy, Praha hlavní nádraží, ale vypadá, že nejako asi mešká, lebo je to, nie je to on. No, neviem, kde je úprimne. Samozrejme do Říčan, ktoré by som si dovolil povedať, že sú takou vstupnou bránou do Prahy, to už vlastne Říčan, je to už tunak. Povedal by som, že aj naskok od Prahy a tunak už sa mi zdá, že niekde v týchto miestach by sme odtiaľto mali vidieť aj Říčany a tunak je, nejako meškáš, počúvaj ma sem, nejako meškáš. Vlastne je to taká istá súprava, ako máme my, len my máme vlastne na čele tohto elfika, čo vlastne mal aj on. Každopádne mi môžete aj napísať, že ako sa prezýva tomuto elfikovi, pretože to by ma úplne naozaj celkom zaujímalo. A tam vzadu vlastne my máme, sa mi zdá, že Najbrta a on mal ľadovca. Sa mi zdá, že nejako tak sa to volá, ale no to si myslím, že už teraz není náš problém a už, dámy a páni, vás si myslím, že môžem aj privítať v Říčanoch. No, kurňa, sadni si. Tak, dobre, a toto už sú vlastne také aj fiktívne Říčany, vlastne pochybujem, že Říčany majú takéto gigantické mrakodrapy a máme voľno, výborne. No, jak som hovoril, toto vlastne Transport Fever robí sám. Viem, že by som mohol tie mrakodrapy odstrániť pred natáčaním tohto videjka, len som na to jak si zabudol, ale tak no, to už si myslím, že teraz nám úprimne moc nemusí vadiť, lebo odtiaľ to si myslím, že no sú vidieť, no dobre. No, keď sa na ne nebudeme pozerať, tak to bude trošku reálnejšie. No ale tu na každopádne zastavíme v Říčanoch a potom už bude nás čakať iba posledné zastavenie v Prahe na hlavnom nádraží. Takže počkáme, kým si ľudia prestúpia a budeme samozrejme pokračovať zasa ďalej. OK, dámy a páni, ľudia si už prestúpili a to samozrejme znamená, že zatvárame dvere a pokračujeme do našej poslednej zastávky, čož už som spomínal, že je Praha hlavní nádraží, do ktorej už prídeme odtiaľto fakt za chvíľku, vlastne už ju tam aj môžete vidieť, tie mrakodrapy si myslím, že sa fakt nedajú prehliadnúť. Vlastne Praha je tu najväčšie mesto na mape, tu čo mám. A vlastne od minulého videjka som trochu hodne upravil Prahu, od toho videjka vlastne čo sme šli RegioJetom 10.03 z Prahy do Koší, tak ste to videjko nevideli, tak rozhodne sa na neho môžete pozrieť, lebo úplne si myslím, že bolo fakt celkom zaujímavé. Sme vlastne do Košíc prišli s 10-minútovým meškaním, takže ak si to videjko nevideli, tak samozrejme bežte si ho hneď pozrieť. No nie i hneď. Až po tomto videjku, ale tak to si myslím, že vám hneď došlo a tunak takto už môžeme vidieť aj taký trošku improvizovaný Pražský hrad a to už nám napovedá, že je mi veľkou cťou vás privítať v hlavnom meste Českej republiky, čož je samozrejme Praha. A teraz som vám trošku aj vyliezol z mašiny, nech si to môžete tak trošku aj lepšie pozrieť. A tam si môžete trošku všimnúť aj Žižkovskú väž, ale nebojte, ak ste si ju ešte nevšimli, tak ešte je na ňu aj trochu lepší pohľad a to odtiaľto a o malinkú chvíľku prídeme, no samozrejme až potom, čo prejdeme týmto nádherným priecestím a pozrieme sa na tamtú nádhernú Žižkovskú väž, ktorú není vidno a prejdeme týmito, mohol by som povedať, že aj ikonickými tunelmi, tak je mi veľkosťou druhýkrát vás privítať v Prahe na hlavnom nádraží.
Môžete si celkom ľahko všimnúť, že sa to tunak od minulého dielu celkom zmenilo. Vlastne v minulom dieli tieto kopule boli biele, teraz už je to tak trošku realistickejšie, lebo sú také šedo-čierne. Ale asi tak, no. A som si nevšimol, že tu ak s nami prichádza aj Comfortjet z Chebu, no. Sa mi zdá, že sa tento rýchlik volá Krušnohor, ale nie som si úplne istý, to úplne nemôžete brať vážne a tam si môžete všimnúť Pendolino a tunak takto tiež prichádza nejaký rýchlik pána. What? To je... A to je zo Slovenska, to má slovenské to. Ty kokšo, to je... No to sa mi zdá, že je z Humenného tento. Počkaj, ak má na konci lehatkové vozne, tak je z Chebu. A má ich, takže je z Chebu, what? No nie z Chebu, z Humenného pána, no. A úprimne si myslím, že sme na konci tohto videjka, takže keď sa vám toto videjko páčilo, tak rozhodne nezabudnite na like, odber, po prípade koment. Moje meno je Fiany a toto bola jazda osobným vlakom 2530 z Benešova u Prahy až do Prahy hlavní nádraží. Majte sa!